ste dali takú nadštandardnú aktivitu, že ste nám poslali všetky materiály, ktoré ste nám poslali a zahltili ste naše počítače, pretože štandardne to nie je zvykom a vlastne ste to nikdy nerobili. Takže čo vás donútilo, že ste teraz nám to všetko poslali? Môj nápad sa teda využil neobjektívne a jednostranne, nuž teda ako nechápem, čo vás osvietilo, že ste mali taký nápad a chceli nám to posielať a ako ste povedali, že vraj pán predseda vám nedovolil. To je jedna poznámočka. Druhá poznámočka, vôbec sa niečo budem zamerať do tejto kontroly, pretože ako vieme, išli voľby do Budsky, vieme, kto boli kandidáti, na koho a na čo. Čo ma prekvapilo, tak svoju kontrolu ste zamerali na základe diskuzného príspevku poslanca zastupiteľstva pána Bauera, to je váš list, a ja som diskutovala, a teda na toto ste sa nezamerali, ale nevadí. A potom som pochopila, že prečo tá kontrola bola tak zameraná, pretože malo ísť o pracovnoprávne vzťahy. Vy ste kontrolovali všetko ostatné. Keby pán riaditeľ mal ešte tú právničku, tak zrejme by mu poradila, že tá prvá namietka, že teda čo môžete a nemôžete, že by to asi nenapísal, pretože kontrolór môže kontrolovať aj všetko ostatné, čiže to je súhlas, takže tá právnička škoda, že neradila, namietky začali nie celkom dobre. No ale zameranie kontroly bolo prekonzultované s navrhovateľom uznesenia pánom Bauerom. Nož, pán Bauer kandidoval, kde kandidoval, kontrola začala 4.11. Z akého titulu ste, ako pán Bauer je väčší poslanec, alebo iný poslanec ako všetci ostatní, alebo ste už teda počítali, že bude sedieť tam hore namiesto pána Trebuľu a potrebovali ste to nejak mať ošetrené, ako môžeme si len myslieť. Takže to je druhá taká poznámočka. Mám ich viac, ale neviem, či to všetko stihnem. Kontrola konštatovala, že v súvislosti s vyplácaním nadčasov, teda vlastne to bolo zameranie kontroly pracovnoprávne vzťahy, 140 eur musela škola doplatiť zamestnancom. Podotýkam, že pre 15 zamestnancov, dajte si to delené 15, vyjde vám 9 eur na zamestnanca, o ktorého nejakým spôsobom škola ukratila a vlastne tu je celé merito veci 9 eur pre zamestnanca. A ako si po niektorí zamestnanci zabudli na to vziať do úvahy, ako ste počuli od pána riaditeľa, že realizoval projekt za 350 000 eur, teda 2 projekty. A súčasťou týchto projektov a rozpočtov boli aj mzdy. Čiže zamestnanci mali na prilepšenie peňažky z projektov a určite nie malé. Neviem, či vám neušlo, ale rada by som upozorniť, že verejné obstarávanie pritom bolo jedno za 102 000, druhé nejakých 30 000. Ani jedno pochybenie. Čo myslíte prečo? Pretože tá právnička bola niekde na papieri. Určite pri realizácii, spísaní a celom tom korešpondovaní takéhoto a vyúčtovaní projektu je táto právna pomoc jednoducho neexistuje bez nej, pretože ináč by ponuky neboli preplatené a uznané. Mám ďalšiu poznámku a síce pán kontrolór porovnával ďalších 5 škôl, kde pani právnička robila právne služby. No už poznám pána docenta z Košic, ktorý minimálne 1/3 samospráv poskytuje právne služby, pretože je zameraný týmto spôsobom a nikto nepochybuje o tom, že tam bolo niečo nie v poriadku. Ale čo ma zarazilo, že na komplet stranách ste popísali, kde bolo, čo bolo, kto sa prihlásil, jak sa prihlásil. Našli ste 5 škôl, kde poskytovala. Mňa by zaujímalo, či ste preverili aj verejné obstarávania, kde sa pani právnička zúčastnila a nebola úspešná. Ja viem o 2 takých školách, že sa zúčastnila a nebola, a to som ďaleka nepreverovala všetky. A teraz na tému pána, prepáčte, nechajte ma dohovoriť, pán predseda. Pán Kandráč, keďže som si vypočula pána kontrolóra, aká je to vaša známa a neviem čo,
Prepáčte, ale ste veľmi neschopný kamarát, keď zo 70 škôl, ktoré sú v Košickom kraji, táto vaša kamarátka podľa zistení trendu a tak robila len v 5. Ako skutočne ja by som takého kamaráta z toho Facebooku vymazala. Čo sa týka ešte ceny právnych služieb, myslím, že nepoviem nové cifry. Úkon, ktorý nedá sa oceniť, tak je 70 eur za úkon. Inak ceny advokátov začínajú od 1660 do 3300. Keď vezmeme, čo je úkon a čo vlastne stalo manažovanie toho projektu, no ale ešte tu mám jednu pikošku, ako sa pán kontrolór vysporiadal s námietkami. V správe si nájdete, že 1.6. bola nejaká pracovníčka prijatá, nechcem tu menovať. Do správy dal, že 1.6. Pán riaditeľ namietal, že pracovníčka bola prijatá 1.3. a teda ide o preklep, hej, technický problém preklep. A chcel to dať na správnu mieru. Na to pán kontrolór sa vyrovnal s námietkami tak ako so všetkými, že námietka je neopodstatnená, pretože kontrolovaný subjekt námietkam k svojmu tvrdeniu nepredložil žiadny dôkaz. Tak ako ešte aký dôkaz, keď tam boli, kontrolovali všetky doklady a spisy a jednoducho urobili preklep, lebo aj to sa stáva. Takže ešte aj táto námietka bola neopodstatnená ako všetky ostatné. No a potom chcem upozorniť pána Andrejčáka a všetkých tých, ktorí práve nie sú na strane pána Žarnaja, na takýto bulvárny plátok, ktorý sa volá, že Kandráčovka. Prosím pekne, spredu si ma natočte. Áno, ja viem, že tam budem, buďte také láskaví ma nevyzdvihnúť. Prepáčte, že som sa otočila chrbtom, lebo som sa stala hrdinkou tohto bulvárneho plátku, kde všetkých tých, ktorí nie sú, volá sa to Peniaze do škôl, keby ste ten blog nepoznali. Všetci samozrejme tam píšu anonymne, lebo tak je to moderné. Predpokladám, že niektorí z tých písateľov tu sedia. Keďže som sa minule zastala pána riaditeľa, pretože sme na jednom sídlisku a spolupracujeme, tak som sa ocitla na tomto blogu ako nepriateľ národa, školstva a neviem čo. Pán Andrejčák, budeš tam aj ty, takže si počítaj. A tam som sa dozvedela, že som prešla 3 stranami KSS, HZDS, Smer. Nož, vážený pán písateľ, smola, nie je pravda. Tam som sa dozvedela, koľko berem odmeny, len niekto zabudol napísať, že koľko som pre mesto čas doniesla, 5 miliónov v tom čase v slovenských korunách. Tam som sa dozvedela, že bývam v rodinnom dome krásnej, nož rada by som zatiaľ ešte nemám pozemok a podobné iné srandy. Takže toto sú ľudia, ktorým ide skutočne o školstvo, ktorí sa tvária, že im ide o peniaze do škôl a pod týmto rúškom vlastne ohovárajú, špinia a očierňujú, takže vážený. A ešte som sa dozvedela, že si milím pojem bossing s dressingom. Nemilím, lebo mám aj hotelovú školu absolvovanú okrem iných vzdelaní. To som tu len také pikošky mala počiarknuté. Takže, vážení písatelia, prispievateľia tohto blogu, pokiaľ vám ide skutočne o vec a o peniaze do škôl, tak toto tu určite to nie je. A tie vedrá hnoja a špiny, ktoré lejete na všetkých ostatných, ktoré nestoja za vašim chrbtom a jednoducho vás nepodporujú, nezabudnite, že zvykne to končiť tak, že vy sa sami v tom utopíte. A ja dúfam, že nikto z týchto prispievateľov tohto typu už nikdy nebude mať možnosť učiť naše deti. Pretože učiteľ je aj o morálnom kredite a o všetkých ostatných charakterových vlastnostiach. Ďakujem, že ste mi predĺžili čas, pán predseda.